do piči, na. Bože, už holkom. Čo je? Briefing už. Mišo, poďte tu. Áno. Pôjdete horný les pri kríži. Oni majú na to dobre, my ideme, ideme. Maťo sa zašije okolo. Takého. Zbytok sa bude tu. Dobre, ale vy si mohli chcieť podobu. Ja sa idem tu ty sa ideš najprv. Vám, že už video teraz vyjde. No, tak za pol roka, rok. Ty bežeš na pozíčku si spraviť. Ale kde? Tí budovy sa dajú na ich priestor. My si krýli mi vrch. Nemám si patrný. Toto mne najlepšie bude a zadu na brány. Košino ťažko. Vyzerá tak, že tam chcem tak do krakov. Ej, keď tak, však stáme. Na 3 minúty. Reč na vysláčke. Oni nie by robili hovor, mač. Ťažko bude prepísať. Čo ješ? Samo. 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 Ríšo, budeš mať hore baráňu, mať pozorovateľňu. Ja už ich mám tam. Jedine, keď to je fér, ale bude robiť pozorovateľňu. Ale však už mám v lese ich. Ideme. Maťo, zoberte zo spodu. Maťo, zoberte to zo spodu, ideme zo dola. Môžem ťa poprosiť? Dobre, ideme. Alebo da koho? Za ako... Daj mu, zakváčkaj. Ej, zakváčkaj vysielačku. No dobra, dík. Na. Na čo si stratil? Ja som modrý. Raz som s vami, raz som proti vám. So žltými som. No? Čo mi leto? Ja ešte musím trochu nastaviť hop. Ale dobrá džungľa tu je. Čo, Vietnam? Aj. Di aj. Ako sa hraje s L86? Keď si do nej vložíš veľmi veľa peniazí, tak vie byť použiteľná.
po dvoch herách som menil a Procka a menili sú všetky vnútorne asi v podstate. Ja. Je ťažké jak svinia, 3,5 kg má. No aj toto má okolo 3 kg. A to vieš, vyváženosť. No hej, zásobník má zadu. Všetko má zadu. Ešte nebola sirena, takže... Nechcel vyzvať nejaký kamer? Ja tu mám dosť kamerov, akože mám tu tu starú skladovečku. Yes. Nikdy. Tá si ho otvor uši. Ježišmarja, opýtaj sa ešte 7 krát, ty čo? Minimálne ešte 7 krát sa opýta. Vieš si predstaviť Joža, ak príde do banky? A začíname. Na tomto som sa na to by nahrazoval, že je dobrý doby. Nášho Joža som nevidel hodne dlho a som za to vďačný. Dobre, čo už niečo spáčne. Ja by som ich nechal prizaž tu, na tú mitinku, že ich pekne uvidíme. Nás by si tak nemali všimnúť, bo... Tá hej, ale technicky on už vojde do budovy. Ale v budovách máme našich. Hm. Aj na kraji? Hej. A ten kváž aj bližšie, lebo kváž bude úplne tým žltým. Už treba.
Sprava. Pohyb. Kod rosy sa tie okuliare nenumerujú. Vidia tvoje holské oči. Thank you.
keď dobre počítam, tak 8. No. Keby bolo možno menej vegetácie, bolo by lepšie. Poďme bližšie. Snežná vločka. Jeden náš je tam ďalej. Jeden náš tam je trochu ďalej.
Jak to vyzerá? Jak to tam vpredu vyzerá? Dole prichádzame. Hej. Na takú hostinu aj moja optika je tu zbytočná. Bo vidím tak na 30 metre. Mením! Ktorou cestou si išiel? Dačo naši, ale za budovou kričali. Náš. Poďme tu, do kriaku.
Tuto hneď. Priamo za nosom. Hej. Kde sú? Na križovatke či za? Zatiaľ nikde. Tam je náš predu pri tom, či tam nie? Hej. Sme tuto ňani na sebe. Čo? Ňani. Hore máme 4 snajper, tam neprejdu, takže sa snažia staďal. Aha, tam je náš pri pneumatike, dobre. Prejde. Ale Berimond je náš spodný? To je náš pri želte. To sú naši. To naši tlačia? Hej. Bavška tlačíme? Oni pôjde teraz vrchným lečom. Ľudia to upred nám vieš, že tam videl. Oni pôjde do vrchným lečom teraz, 100%. Ja si ode druhú, keď ti budú tlačiť. To tam je náš. To ktoré pôjdem srať? Skurvený mravec, jak ma kusol na kotník. Ó, táto je lepšia. Ale si ju zamkni. Kde si môžem strať? Zamkni si ju. Jedna 9 TDI, hej? Jo. Ja mám 2.4, biturbo. Hýba, Joži, ideme dole spodkom lesom. Tu kúkej, koľko je na našich, hej. Ja idem stredom skúsiť. Idem trošku. Kto tam ide dole na žirne, to vizie. Na moje farby nepozerajte. Berimond je náš, či? Dostal si? Isto? Idem stredom pozrieť vedľa. Poď lesom. Idem len tak. Idem lesom, ajte. Čau. Za dečkovou budovou, kolmo dole. Jak to vyzerá? Dva vyšli do budovy, dva mŕtvi sa vrátili. Dobre, držím dlhu. Môžete. Poď. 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 Máte vy osemkysku. Na dlhej. Hej, pozerám. Jeden je vzadu, jeden je hneď predo, proti nemu. To je náš pred nami. To je clear? Môžem prebehnúť na druhú stranu? Prebehni zatiaľ, ale ja z toho M-bote neuvidím, ale choď.
konci sú tam, hej? Tak to povedal, že mám. Mám! Čo strácaš? Prehmať by mali byť naši. Mare, Marek si ješi pri monde? Rozumelo by sa, tak pokusíme štyria prebrať spodnú budovu. Zatiaľ čisto. Vypustenie záveru. Je? Mám! Dobre. Skurvený double fit. Nebo to má. Chlapci, nechoďte do Berimondu, treba ísť do spodnej budovy. A my z Berimondu ich prekvapíme a vy zo spodnej budovy, zo spodku. Zrobme knižče. Kde je? Bolo ma počuť, ne?
Hor, nie, proste ani sa radšej tak, že... Hornej, nie? Bar nie, tam nikto nie. Oni všetky, keď som tu stal, som bol taký zaležený, som kempoval a všetky prechádzajú dole ku budove a sa rozdielujú na stredové na budovu. Nič iný, poďme. Vidím najlepšie opravo z kopasky. No dobre, chlopina. Každý bude kryť svoj perimeter, bez rozdielu na to zejde. Máme takové ešte viacej pres? Je tam takto. Nie, práve že neznám, že či máme takého ešte. Ten na krydle je napravo ten jeden, v teplákoch. V teplákoch tu je. Jak čuješ? Nie, ešte jeden, taký modrý mám. Tam je náš. Hej, na guma. Poď na druhú stranu. Nie? Nie, lepšie stadiel mieriť. Čiže mám ísť? Tu, prejdi. Poď. Na pravú či na ľavú? Na ľavú vizuál na spadok budovy dolnej. Prvý, hej. A jak vyzerá? Vyzerá to tam čisté, ale dvakrát by som tomu neleril. Pozerám, pozerám. Na dvere. Počuje to samo, ale to ty. Ja sa počujem, ale nepočujem vysovať. Počúvaj, ja sa vyťahnem tu na krivo. Budem trafiať na dvere. Pičo, tu sa to nerazí. Ja sa to nechci zbačiť, keď dverám po oči po ľudí boli. Máš tam hore, bude snajper. Tam je, ty gumu. Pičo, máš. Chalani. Neviem, sme pritlačení. Tak to nás tu potlačuje. Jeden za mnou dole dostal. Spredu až dozadu. A ja ho nikde nevidím cez optiku. Ja môžem skúšiť potlačovať na diaľku. No. Do piči, to je.
sme to chceli tu dať vyčistiť najprv a dať do spodu budovy. Čo? Prvý krok dopredu. Môžem ísť. Mám. Nevidíš, smátam. Mám. Žltý som bol. A tam stalo to žltý a červený. Dobre, díky. Tam sú? Ne? Nevidno ich, nechcel. Stíral som do vnúka a oni ešte z kuliky dá. Do ruky mi teraz sú. Ale dal som jej podporu i tak. Nemáš mysel, to poďme z dola a vzhodno. Ja behal, ale tam nemáš kde bar v tej zákli. Tak sa bol korenie a traja na mňa. To je? Alebo z dola a vzhodno, čo si myslíš? Nie. Idú z dola a my tu nemôžeme sa bať do... Ej, koko, sa jak fúka kríža, joj. To až tak mi uteká, hop! Po cez optiku už nevidím, skáď ale lieta, plus... Iba 2,4 džavlu! Iba 2,4 džavlu! Čo ti jebe? A to máš čo, plyn? Elektrika. A to jak to, že máš tak veľa? Keď si kuzelník, jemne som 160 pružinu, zaslnené kolesa, celokovový piest a poriadne to pretesníš, tak 2,4. Čo sa veda pretesniť? Takže vymeníš všetky okružky plastové. Áno. No. A to je. Cca a koľko? To ma vyšiel upgrade 150 eur. Ale robil som si to všetko sám. Ale ty, ja mám rád to takto tam.
tam je štiel, hej, peš. Ja som počul pištol. Ale štiel, hej. Ja možno som tu zastrel ten štiel jedného. A ste ho ide to vykryť správa, tak ja vlastne to kriem, že by tie prešli do stredu. Stáma to leta. No a čo, a vlastne máš zle nastavený hop, hej, že ti to ej, toto je prvá akcia s tou zbraňou. Ani nevidím, kde letajú. A značka? To je od Airsoft Pro, ich custom build. Ale vnútro som všetko vykuchal a na novo. A toto tu, keď je celé okolo, to tiež viem odspečná a vykuchať a zrobiť. Oj. Dobre, teda. A obchod, kde to kupuješ? Airsoft Pro, Muniča, Komando. Jasne. Kde je dostupnosť dielov. Super. Len keby sa tie okuliare, tak kurva nerosil. Vieš čo, je taký nano postrek. Predstav si mám ho. A aj ráno aplikovaný trikrát. Ale počúvaj, ty, základ, keď ho chceš aplikovať, je absolútne vyčistiť tie okuliare. Tam nesmieš sa ich potom dotýkať. Lebo ono ten... Predstav si, Airsoft hrajem už od 15 rokov, takže ja poznám všetky veci. Tak sa ti to urosi? Hej. Lebo dlho stojím a keď som v pohybe, je to v pohode. Aha. Ja asi od svojich 12 som začínal paintball, a on 37, ty koľko? Ja od 15, kde letajú. A značka? To je od Airsoft Pro, ich custom build. Ale vnútro som všetko vykuchal a na novo. A toto tu, keď je celé okolo, to tiež viem odspečná a vykuchať a zrobiť. Oj. Dobre, teda. A obchod, kde to kupuješ? Airsoft Pro, Muniča, Komando. Jasne. Kde je dostupnosť dielov. Super. Len keby sa tie okuliare, tak kurva nerosil. Vieš čo, je taký nano postrek. Predstav si mám ho. Aj ráno aplikovaný trikrát. Ale počúvaj, ty, základ, keď ho chceš aplikovať, je absolútne vyčistiť tie okuliare. Tam a nesmieš sa ich potom dotýkať. Lebo ono ten... Predstav si, Airsoft hrajem už od 15 rokov, takže ja poznám všetky veci. Tak sa ti to urosi? Hej. Lebo dlho stojím a keď som v pohybe, je to v pohode. Aha. Ja asi od svojich 12 som začínal paintball a mám 37, ty koľko? No. Ja od 15 a mám 28. Okay. Ale ja to znehrám často a nie na Slovensku. Kde sú? Tam tu nie vzadu. Sú, nám je vzadu. A na ľavej strane sú takto. Od nebudove 2 je červený hlasov. Aha. Dostal som. Počúvaj, tu my stojíme, koľko, 10 minút nič, ty si prišiel? Iba ruku vyťahol. Tu z boku. Mám. Znajte? Neviem, ale... Stojme to viac už cez val. Poďme cez valač. Neviem, podľa mňa sa to niečo ťahali. Si myslíš, že až tu budeme? On kedy nepičoval. Jak?
Buď tam cichol a postupne zále to jedno. Zatiaľ nič. Aj tam ešte. Máš otvorený tento na kameru. Ja viem, to je kvôli chladeniu. Dobre, choď. Kriem. Choď, choď. Dobre. Žolta! Pacha, roh budovy. Pohyb. Nevidel som pásku. Na rohu budovy. Hej. Thank you.
neviem. Tam nikto nebol, som pozeral. Že by... Pokriem to. Pokriem na stálu budovu, znaš. Ej. V hornom lese sme 4 a postupujeme smerom na ich spawn. Ostaň tu ešte, dokončíme to. Nech tu ostane, nech nejde do ulici. Blue? Blue aj to je odpor hneď do budovy. Šiesti. Nie doprava. Možný pohyb na 11. Samo. Na 11. pohyb. Bacha chrbát. Farba! Červený. Nie, žltá je tam, ale za ním. Za ním bol červený. Je tam ešte jeden červený. Ale nevidím. Mám! Cestou, necestou, pličuníci dou.
Čo sa deje? Modrý viac rovo. Naši sú až na vale. My držíme tu, takže uvidíme hneď. Keď prehodnú ich dole, tak hádam ja mám takú super schopnosť, ja sa môžem prehodiť ku komu chcem, aj som za seba bojovať. Vyhlásim demokraciu. Oslobodím sa od vás. Všetci sa modrí, ak to chce, môže sa pridať, hej? Dneska s tou veľkou optikou tu pár kokot vidím, bolo všetko zarasnuté. To ja používam na štvorke asi, na trojke dokonca, a tam 12 ku nem netreba zbytočne. No. No, mne sa len zahnevajú okuliary. A mne vôbec. Nie, jak svinia dneska, ty kokot, dorobím 3 kroky, v pohode zastavím, 30 sekúnd a už. A nič, aj keď stojím tam. Taký motorkársky tento, vieš, antifog. No. Ja mám antifog, aj ráno som striekal, ale chuj. Máš kábel odpojený, či to na schvál máš? Hore. Hej, nerokom bol. Neviem čomu ten kábel mi vybíja baterku na GoPro a nabíja powerbanku. Wow. Hej, furt kúkam in, že nabíja do piči, ale máš out, vybíja sa. Musím dať USB. 3 to veku. Už máš tlačať naspäť, či jak? Ja som tu takoho z vás dvoch videl a tu som čakal na drevách, že kto tam vykuchne, vieš, do vnútra. A tak sa stojím a potom som to videl, ak sa s takým žltým bavíš. Aha, asi žltý. Ideme ich spodkom potlačiť? Možno. To začína sa nudiť. To je to vlastne zavolal, že máme ísť, že oni tam nepustí ani. Tá traja už išli spodkom. Išli naši? Hej. Šiesti sú tam na vale a ich držia všetky. A čo, zle sa ti stojí? Ne. Nestrieľajú po tebe. Daj. Ty s tým pušným maskáčom tu dobre pasuješ. Ku budove ešte, hej. Schovám, kde príde, pozri, aký som neviditeľný. A tak no. Keď si nájdem pekný kopček bez travy, tak tam splynem. A tam sú práve mravce, také fajné. Hej. Mňa pri prvej hre tu tak chyba tak ako kusol mravec do členka a púzera. Inými slovami sereš tam, hej, dáte v lese. No aspoň zaješ však proteíny. Mhm. A potom som stal za prekážku a z druhú nohu som robil toto. Teraz, som sa škrábal. A čo vás bol merať, či čo? Ešte čo s tým merať, čo? Hobobom sa musím pobavkať, lebo lieta, jak sa mu zachce. To čo prvá hra po upgrade. Nech sú radi, že mám tak na koľko nastavený hobob. Ja tu mám 2,4 javu. Koľko máš? 2,4. Ja mám 2,16. Ja tak 1,7. 1,2,4. Tak nejak. Vlastne len sniper môže teraz odjebať, ne? Za to máš nás furt vola, že máme ísť tam, že oni tam nechcú ísť. Neprejdi tedy. No však nech kempia to. Shannon pass. To sa barz nemáš, kde kryť. Na aute budeme na ráne. Pri aute. Že spodkom. To tam ja veľa nezrobíme. Tam je plotík. Môžeme, ale... Ale človek tu príde... Pôjdeme spodkom, oni sa rozhodnú ísť stredom a prídeme o budovu. A tak to je jednoka v budove? Nie, my sme tu budovajú. Nie, no boli sme tu traja, ale kam šiel som tu... Čakáme, nemôžeme odísť, pretože tu iba traja dokopy. A celý Berimon tu aj stredok aj spodok. My sme asi 10 minútom rozprávali, 4. A už by asi bolo na čase aj vinsť. Ale kurva komáre tu lietajú. Už jeden tu išiel, cuca zajeba.
najlepšie, keď ti kolo ucha ideš rovno do mikrofónu a že ti tu bzúkať tak... Šepka ti do ušky. Hej. Dáva ti secret info. Čo je ten granát len tak zo srandy? Pre atmosféru? Na tej vysielačke som tam dačo počujem, od nich dačo nie. Ja veľko. Čo, máš slabú anténu? Aha. Ja slabú anténu nemám. To je slabá. Treba mať veľkú do lesa. Ja doma mám 108. A to ju mám ešte tak stočenú dole a nazad. Ale nemáš asi oné dobré slúchatko. Hej, ja kvôli tomu, že keď pozerám, vieš, na optiku. Na nízko mám veľmi. Ono je dobré. No je, to je brutálne nízko. Aj. Jožko, ty máš väčšiu, ne? No ja mám naschvál takú. No pekná. Ja môžem pe... Akurát, hej? Hej. Ale aj s tou. Aha, je ďalší červený. Kudu dávke idú naše. Ideme tam? Tam. Tam máš ísť. Ideme tam. Tak idete, stahujete po feldy, či ne? Dodávka je v tom trojuholníku, či kde? Moje druhé sluchátko vôbec nemám, lebo mám totálne mimo vyosané, takže mne to nevadí. Medzi budovy si nastahujú naši teraz. Dobre, my držíme spodok, tak držte si teraz. Takže zase kempíme na budovu, oni zase utečia. Ja to ešte tak vidím na hodinku a potom to ľudí už prestane baviť. Nič, keď sa skonsolidujú a nech... Ale povedz, dobre, tak neprestávku, nech všetci sa stretnú a ideme naraz. Nie, hra pokračuje. A potom polka ľudí tam, polka ľudí tam. Ale že my zase sme obsadili budovu, to zase... Nie na kempia moc. Keď budú tlačiť, to sa môžeme rozhodnúť to stiahnuť, pustiť ich a potom ich... No však naši išli teraz z valu, išli do stredu. A to... Minulý rok sme to hrali... Až úplne na ich spavne sme boli, že ani nevyšli. No a prišiel Borsuk z Sanice sa mimo, bo to... Ale to vymýšľa to toto, tak dám, dobre, dám iba strelku, dobre, strede, vlajka, alebo čo, aj. A ideš. Máš cieľ. Deadmatch, alebo deadmatch proste ideš, že si ľudia strávajú, nie, že dobijajú a dobili si jednu budovu a sedeli tu 2 hodiny. A pomaly sme ich začínali mi nás dobíjať. Ja som tu asi hodinu sedel v kraku a no, fajn, som sa prestreľoval. Tak to obišli úplne do chrbta, nastrávali a potom nič. Ja som tu hodinu a pol si sem tam vystrelil. Na spodnú, jak je tá rovná, je východ toho z matrolista. To je mŕtvolisko? Nie, mŕtvolisko je až tam dole. D1 či ako by to. Tomáš, ty ostane stredia, drž stred. Čakám, je domov. Čím mi zavolí? Vyčkávame. Kempíme. Čakáme, lebo oni nemajú záujem hrať. Jaj. Až na vale boli naši teraz. Ale ten spawn. Prídeš raz, je dotykový. Prídeš druhýkrát na piatich. Ja som jedného červeného, som nevidel ešte. To videli sme trochy z nazby. Ne, ale mŕtvych. Máme dále jezde čakať na nich. No, takže pôjdu o chvíľu. Tam vidím, ako mŕtvoľu nejde zo spodu. No, už sa trošku prebieha. Mŕtvoľka. Boha má vestu, či... Na, hej, má. Myšiel, náš tam ide. Ale aj červený vestičko ide. Nerozoberaj mu to viac, jak to je. Ja čakám, kedy zostanem do chrbta. Ja čakám, kedy z lesa dostanem hlavu a nič. Tam sme to raz s jedným chalanom, som urobil spotera. Sme museli stiahnuť raz válu do piče. Aby oni hrali. Dobrá bola prechádzka. Čo vás poslal naspäť? Posťovali sme to trošku, nieke stranta. Točíš? Hej. On to točí. Točí nudnú hru? Hej. Červený páte! A my sme to stiahli. Poberím, on máte voľné, poďte hrať!
Vlk čaká na červenú čiapočku. Tak. Čo ti jebe? Ja čo pozor? Červená čiapočka, kde si? To na Mikuláša boli červené čiapky, to si iba stal na vale a iba si pozeral. Pri plote 4 červené čiapky, iba tak si poskakovali. Nic si nevidel, lebo červené čiapky. Ja neviem, to piči, ale prosím ťa, vieš čo oni vedia? Oni vedia plakať, pičovať a nehrať. Tak potom nech zoberie, nech predá pušku a nech ide ti kukor čakne. Tak, tak. No. Buďte radi, mier je lepší ako boj. Od zeste! Hej, červený! Jeb do hlavy. Poď, budeš môj štít, ideme dopredu. Rôzne. Červený, čakám! Hej! Láska moja, kde si? Nič? A teraz prieme na to, že polka červených už išla domu. A zozadu jeb. Kričím po nich a nič. Kde je Michal? Haló! Nepočujem žiadne guličky, ani pušky, ani nevidím červeného! Stačí? No, tak keď si na mŕtovisku, tak okej! Hej! No vidíš, to sa mi páči! Jaj, jehra, rajte kurvy! Kde je? Jaký štát toto budovy? Nemalo ísť na 100 metrov? Je tam stále, či skápal? Je čo? Máš? Chýve nohy, keď tráš. Ja vidím jedného, hurá! Hej! Áno, dvaja, dvoch vidím, čo sme dali. Už sa lakajú. Ja som ho videl. Vieš, ja tu pchám Glocka, kúkam on na mňa, je iba taký. Opa! Ja nehreším, ja som slušný. Ja volám červená čiapka, čaká ťa vlčík. Že si to kričala, že sme ich vyjebali. Chlapci, netlačte ten lesík, nechajte, nech prídu. Čo mám z toho potom? Boli tu iba dve kontakty. Červený! Haló! Ale my chceme živých! Ale my chceme živých červených, kurva! Pán prezident! Nie, nikto nešte, veľko dvaja červených, áno. Sú mŕtvi. Čo my? Čakám, nikto ma nechce uniesť. Aj, čo ste spraví. Nie si moc dôležitý. No! Joži, máš kontakt? Hej, nejaký možný objekt kontaktuje! Kde? Joži, vystrelíš, že kde? Ukážem to. A ich v skropi, nie? Ja, jak sú oni, tak ich v skropi. Mám to aj vzadu, tak máte dostať. Hej, červený! Pri ktorom plote? Mali sme tu až dva kontakty. Lameme rekordy. Že lameme rekordy. Som sitný. Dal nomu lesi dajaký pohyb. Kde? Prvom predám, že hlavu. Tam hlavu, kúka. Debaty. Čo? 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 Čo?
Ale tak peš, on si žiadal o to, že by som ho zabil. To? To si tak krásne stal, že ja si musel strieľať. Ale si netrafil. Musel som, ja som pozeral s puškom riadom, som pozeral, jedna išla rovno na teba. Ja som trafil do piči potom. Ja si netrafil, som odskočil za tú bariéru. A iba tak som počul za bariérou, jak. Bo ja som kúkal a bebečko krásne do teba, išlo do piči, to co mi do piči robí? Červený, ješte! Ja iba som, jak som zabil, som počul tuk tuk tuk. Hráme či nehráme? Netrafil si, by som, keby som počul to, sa priznám, nie, ale nič. Ja som iba odskočil iba tu. Ne, bo ja som iba videl bebečko, že tak krásne na teba letí. Do piči, to som musel trafiť mušku asi v lete. Neviem, bo ja som akorát Glocka zakladal a no, kúkam ty tam na mňa a ja. No, som držať piču asi iba preletiť a vy by ste si ma ono, že ani nevšimli, bo si skecali. Hej. Kurá, keby som preletil, tam by som sa postavil, tá aspoň trochu vysokom. Iba pre... Keby som strieľal z veľkou zbraňou, tak ešte toho, čo tu vykukoval, by som dal. Len ja som nechcel byť kokot z DMR-ka strieľať na 15 metrov, to som radšej stiahol Glocka. Ale hovorím, ja som si ťa všimol, nie som zase behol, lebo tak som počul. Prefiel, prázdno a skvalu. Bol je prázdny, keď ty neval, hej. Tak ty si iný svadom má svoj chysta s tým filtrom. To není filter. To je iba tak? To je reprak. Ja mám toto vybraté celé, aj tu, aj tu. Aha. Tak skoro na to. No, hej, tu je takoj za rohom jeden. Rovno pri... Vy ste šprintéri. Že ste šprintéri. Tak rýchlo ísť na respawn, ty kokos. A to ešte som pred vami išiel, aby ste tu. Ani som si vás nevšimol, aký ste šprintery. A ja bym idem dierkovať všetko za radom. Len pásky. Ja aspoň. Jo. Kri sa. Kri. Odložím. Hej, ho! Ale baka, lebo tam aj ľudské. On bol sa vojska, tak tu striedal. Hej! Rintitin a po cestou, suky muky. Tu rovno, poď. Emo nepatrine. Kedy tu sa opriť? Víš na čo? Nie, dole by nikto z našich nemal byť. Ale už obchádzajú v našich. Tam vidím červeného. Kde? Na stík. Á, tak to sklopom lese je, či neni, či čo, alebo jak. Hej! Naši či červení? Mŕtvy ide tam do prava, to neviem, to nie je to naši. Mŕtvy ti ide tam do prava, neviem, či to nebol z našich. Big! A strávali po nás? Počkaj, to bolo v žltom na žltu. Nie sú to žlty! Červení sú! Kde? Otvor oči,
To je náš, ale fanil sú červený. Žltý aj červený. Jak to môj červený? Červený, zik, zik, zik. Hej. Aspoň vidíš, aké sú to ľudia, kurvi. Ja nie. A ktorý? Prepáč! Prepáč! Ja som počul iba, že tam je jeden. Domino, nadých, vydých a poď. Treba... Čac! To tak, keď už ľudia toho červenú nevideli. Ono vidí takto i červenú. No. Červené sú piči. Počka, a nemajú oni teraz akože brániť, ale my utočiť, alebo co? No. Hej, my by sme mali utočiť na ich pozície. A už je sifu. Je bazík. Sú tam aj žltí dole, tak dávajte bacha. Skoč! A na ktorej časti ste? To čo je? Kúr. Bojím. Červení sa stiahujú tam. Ku tým dreva máš. Na tvojej 12. Odkuď kurva? Odkuď? Dačo tu po mne lieta, ale neviem skadiaľ. Neviem, daj. No, idem na blinda. Neviem, takáďal to leta, ale vidím piču. Je tam jeden náš, to v tom obraze. To je náš. No, to je tak na chuja.
Oj, oj, oj. Teraz dačo tu poletelo. To iba lieta. No. Aha, červený. Kde je? Mŕtvy. Aha, druhý. A si vedia, že sme tu dobre zakempení, to čo teda? Predu? Tak, stáme by mohli ísť. Čo vidia tvoje alské oči? Nič. Stromy. Kým tie stromy nerozprávajú, tiank. Dobijali na dostrej? Asi aj. Choď, choď, ja to tu zatiaľ. Mám! Fajnú optiku, bo ja som od jedného dneška skúšal mal optiku, tak som, kde som položil, tam som bol. Hovorím, taký sebe kúpim ďaleko, ale... Nahráva, pozri. Jak zistím? Blikať na červenou. Áno, blika. Dobre. A on to ideál. Aj ty tam nebudem, ale nevadí. Čiže tam, je tam tak, kde v krikách zalezený, alebo je priamo, že ho vidno? Priamo v poťaku ho vidno. Vidno, hej. Iba ja som, on ma skorej videl, mňa jeho. A približne tak pozíčka od cesty, tak kde jak je križovatka, alebo je nižšie. Alebo bližšie ku nám. Alebo bližšie ku nám. Poď, poď, poď zomrec. Nepredĺžuj to trápenie. A jeden je tu na 12, hnedka. Rovno akoby pri križovatke. Tam som dostal. Tretí viem, že hneď je za drevami. Verím, tak sú postavení. Ale hen ten pánter je sníž, to... Či čo, že leží dolu a ani ho poradím nevidím. Rovno asi dvaja pri plote. No. To sú tam dvaja. Hej. Všetky nás zelajú furt dookole a mne to nebaví. Hej, zemem, hej. Tak na to dráhu. To... Tu bol zbarazný, nebavím, zatím hrdne. Rovno tu.
Richard, žiješ? Vrchola! Ja ho nikde nevidím, ale našich dáva. Tutaj, kde v tej oblasti je. Ty skús ho trochu strieľaj iba tak na slepo. A ja pôjdem trochu viac do boku, hej? Môžem? Mám! Teraz by mám aj teraz bujka. No, dobre. A jak to vyzerá? Nejaký menej hráčovi, alebo? Nemám predať. No, oni sú. Ale pomaličko odchádzajú. Ja tiež. Tak o pol tretej, o tretej idem hať, lebo mňa ešte čaká 5,5 hodinová cesta. Druhé, kedy sú tak už neviem, takí odvážlivci, 5-10 sú tu, už ešte po tretej, dneska sa aj dlho, ne? Hej, a to tie hry z tretej nebudú dneska? Hej. Neviem, uvidíme, keď bude požiadavka, môžem zrobiť ačo. Tak koho si zorganizujú a môžeme dať. Kde chodíte na spam? Tu. Aha, dolu, hej. Hej. Mám!